Zo štúdia Ligy majstrov vodného futbalu sa vraciame opäť. Máme tu zápas medzi retardovanými a postihnutými. Do piče, toto sme nezachytili, tento výjeb od Suťa. Škoda toho. Asi má zlomený palec. Asi áno. Treba to monitorovať. Suťo sa v bolestiach šúla na zemi. Šúla na zemi. Ale hra pokračuje. Bušky atakoval zem. Dajte súboj. A toto vyzerá nebezpečne. Jak sa vyjebal, jak prasa. Klobúk dolu. Aj to sa vyjebal. A tamto vyzerá pestro. Záber mimo lopty, bolo to na žlto. Aj, to vyzerá nepríjemne, krásny pál. Bol tzv. Headshot, ktorý sa nám nepodarilo zachytiť. Ty koko. Michal Pažitný si tu poctivo nabieha ako Aršavin s 23 v Kráľovej. Trošku hlavičky príľbami. Kiko, veď ho jebni. A je to krásny gól. Taký nenáhodný. Pekný šot. Jebnite sa. Pekne, nevypadol z mantinelu, takže krásna práca. Michal Buchamer opäť obeťou. A je v piči, pozrite. David, gól! Tesne. A opäť sme celý mokrí. Čo nám povieš? Aký máš toho pocit? Aký máš pocit zo zápasu? Ako ste to dokázali? Jeden feferón, starý from the bottom. Takže toto vyjadrenie od Tona počas zápasu. Ale hra ďalej pokračuje. Adrian vyjebaný Matejka, rovnako ako Dominik vyjebaný Matejka, potvrdzujú svoje vyjebanectvo. Michal dohráva súboje, aj keď lopta nie je v priestore ihriska. Laci, veď ja som tu, Laci. Ne, to druhé. Nenormálne súboje. Púšťaj. Kiko zakryto robustným telom. Dominik vyjeb. A Michalov penis to všetko odvrátil. Tono sa nevzdal a zabojoval po loptu, keď išla od Michala. Klobúk mu dolu. Kiko, dobehni to, jebni ho. Krásne ho prejebal. Bušky, čo, aký máš z toho pocit? Tak to je na piču, škoda toho. Tono dal gól za to, že sú kurvy, ale nedal. Bol tam. Michal Pažitný to pretlačil silou vôle. Tono, poď pozrieť fanúšikov, Tono. Poď pozrieť fanúšikov. Michal, daj nám teraz ty vyjadrenie. Michal, aký máš pocit zo zápasu? Bol si ráno v kostole? Neviem, koľko to je, ale dáme ešte gól. Klobúk dolu, Michal, krásne vyjadrenie. Držíme palce. Neviem, koľko mám baterky. Neviem, teraz ešte natáča, ešte dosť máš. Jeb na baterku. Ide o show. Bola to jednoznačná ruka, ale hra pokračuje. Zomrel chalan, zomrel. Je jednoznačný. Suťo si drží hlavu, keď ty koko, pekný pád od Dominika Matejku. To bolo na solár. Poctivo. Na nos. Buchamer dostal na nos. Pokračujeme. Klobúk dolu. Snažil sa predviesť individuálnu akciu. Gól! Tak ho rozjebali. Pekný pád 4 naraz. To budeme mokrý, Michal. To hovorím, kokot. Anton opäť chytil zajaca na chrbát. Pekný šot. Adrian snaží... Fú! David!
Fú, a lopta letí ďaleko do zámezí a bude sa zahrávať rohovíko. Suťo bere ďalšiu. Andrejová z Jaromír Bosak a Petr Späťa. Ty kokot. Pokrik Tosťok ideš, znamená čoraz viac a viac pre fanúšikov. A vidíme tam aj kvalitnú prcinu s obsom. V diaľke. Nedá sa to priblížiť? Klobúk dolu. Nedá si, neviem. Je tam, to je neskutočný anus. Všetky chcú byť modelky. Krásne cecky, telo jak stelky a prdelky. Laci nám predvedol trochu do svojho repového umenia. A pekný súboj vyjebanca Matejku s kolenom. Dohráva sa to tam! Ale teraz sme nezachytili pad. Ale Suťo išiel do toho hlavou. Jak to nám ešte na zápase spravil, tak mi potom ukážem z kape. Pekný súboj! Autoatak zozadu, Matejkovci. A to nám vypadlo z ihriska. To je do piči, pozrite sa na ňo. Legenda. Matejkovci, súboj predvedte. Dámate ďalší súťaž. Lopta opäť mimo ihriska. Prásk. Hrá sa s dvomi loptami. Hrá sa s dvomi. Daj červenú do piče. Prásk, je tam ďalší A gól. Suťo nám dnes ani nefetoval na rozdiel od ostatných. Ty to natáčaj poriadne, ty debil. Natáčam. Tak nič tam není vidieť. Nie, všetko. To bol krásny gól od Tona. Ale tam tá prcina ma aj tak zaujíma viac, čo tu dáva. Je Môžete naložená. mať nejakého nabuchaného frajera, takže tam nekúkajte, dostaneme na piču. No dobre. Ale je to 10 z 10. Som zalúbený opäť. A toto je pekný gangbang. Opäť čo tiebe súboj dvoch Michalov. Mimo Pažitného. Pažitný tam stojí. Jak ich zjebal, jak galoty. Mali sme... Oj! Michal Pažitný sa nám tu stal obeťou šikany. Čo je ty na hule? Takže si údajne jebol vlastného kokot. Teda toľko vyjadrenie od Toša. Nemám peniaze ináč. Daj do piče, daj gól! Michal asi chcel dať gól, ale... Ukázal neskutočnú techniku, známa Pažiho lavačka, aj keď kopol pravou. Michal, keby to kopel lavačkou, teraz je asi 18. Ja by som to kúkol, bo keď sa vypije, tak sa to nenatočí. Jaj. Takže 100